Melániu je lyžovanie dôležitejšie než manžel a vlastné deti. Ty si nechcela mať nikdy rodinu, a na čo si ho vôbec mala? Ty čo ma tu súdiš? Akože čo ťa súdim, však tvoje deti pláču doma, ty ma nezavoláš. Ale odišla som zarábať peniaze, ja som sa tam nešla užívať, ja som odišla zarábať pre našu rodinu. Išla si zarábať peniaze, ale ani sa so mnou o tom neporozprávala, ani sme sa o tom nemali kedy čas rozprávať. Ty si proste nechcel ísť. Premiérová Súdna sieň. Dnes o 17:55 na Jojke.